Volám sa Josi a môj prvý zážitok na hranici života a smrti sa odohral v roku 1991, keď som mala 24 rokov. V tom čase som o takýchto skúsenostiach nikdy nepočula. Boli takmer neznáme. Bola som mladá, v skvelej fyzickej kondícii, úplne zdravá a predsa som čelila rakovine v 3. štádiu. Zažila som 2 po sebe nasledujúce zážitky, ktoré boli úplne rovnaké. Počula som mužský hlas, ktorý rozhodne vyhlásil, že môj čas ešte neprišiel. Znášala som sa pod stropom, uvedomujúci, že som tu, ale zároveň som videla svoje fyzické telo ležať v nemocničnej posteli bez vedomia. A ten hlas ma prinútil vrátiť sa späť do tela. Potom som sa jednoducho vrátila k svojmu životu. Nevedela som, ako o tom hovoriť, tak som to odsunula bokom a pokračovala vo svojom tele, ako by sa nič nestalo. O 19 rokov neskôr ma čakala ďalšia veľká operácia. Museli mi otvoriť lebku a odstrániť niečo, o čom už nechcem hovoriť. Pred touto operáciou sa ten hlas vrátil s posolstvom o tom, čo sa stane o 2 dní, v deň mojej operácie. Nepovedala som príliš veľa ľuďom o tejto operácii, pretože bola vážna. Duchovne som bola slabá, mentálne vystrašená a fyzicky som bola akosi neutrálna. Nejako mi bolo jedno, čo sa stane. Čokoľvek sa malo stať, bude to k dobrému a dôverovala som tomu. Ale 2 dní pred operáciou sa ten hlas vrátil a v podstate povedal: musíš sa rozhodnúť. O 2 dní budeš mať na výber. Keď sa vrátiš do môjho zboru alebo začni svoju prácu naplno. Ani som nevedela, čo to vlastne znamená, ale prebudila som sa po operácii. Tento raz som nemala žiadnu skúsenosť na hranici života a smrti. V roku 2023 som sa liečila na závažnú chronickú neurologickú poruchu, ktorá bola následkom tej operácie z pred rokov. V mozgu mi narastlo jazvové tkanivo, ktoré tlačilo na nervy a ovplyvňovalo celú pravú stranu tela. Hospitalizovali ma na kontrolnú liečbu ketamínom. Prvýkrát to bolo mimoriadne úspešné. Pol roka som nemala žiadne bolesti. Prirodzene pri druhom pokuse povedali: urobíme ďalšie kolo, bude to v poriadku, presne ako naposledy. Nemala som z toho žiadne obavy. Ale druhýkrát to bolo iné. Bolo to počas covidu, protokoly v nemocniciach sa zmenili. Pohľad nad podávaním ketamínu nebol taký prísny a moje sťažnosti na účinky ketamínu na moje telo ignorovali. Výsledkom bol toxický šok. Stratila som vedomie a v podstate som vypadla. Vtedy som zažila svoj ďalší zážitok na hranici života a smrti a tento bol veľmi živý. Bola som si plne vedomá toho, že moje fyzické telo je bez vedomia, ale zároveň som bola veľmi bdelo prítomná v tejto inej dimenzii. Mohla som pozorovať svoje telo, ale súčasne som videla aj jasné biele svetlo varetóru vchádzajúceho do miestnosti z pravého horného rohu nemocničnej izby. A v tom istom čase som vnímala krásnu zlatú sieť, ktorá sa dvíhala z môjho tela. Pozorovala som to veľmi neutrálne a potom sa zrazu objavila myšlienka: počkaj, zomieram tu? Nedostala som odpoveď, ale povedala som si: ešte som sa nerozlúčila. Časť môjho vedomia dokázala doslova opustiť nemocničnú izbu v Brisbane v Austrálii a cestovať do Melbourne, aby našla môjho otca v záhrade. Rozlúčila som sa s ním. Bolo to, ako keby moje vyššie ja hovorilo s jeho vyšším ja a dosahovalo to uzavretie, to rozlúčenie. Potom som sa presunula do kuchyne, našla som mamu a rozlúčila som sa s ňou. Našla som brata, ako šoféruje auto a rozlúčila som sa s ním. Našla som aj sestru v jej dome. Rozlúčila som sa aj s ňou. Všetci títo ľudia boli v inom štáte. Potom som našla svoje deti, ktoré boli tiež v tom istom štáte, ale ďaleko, a rozlúčila som sa s nimi, s oboma deťmi. Potom sa moje vedomie úplne vrátilo do tohto úplne bdelého stavu v nemocničnej izbe, zatiaľ čo moje telo bolo úplne v bezvedomí. A ja som vyhlásila: dobre, teraz som pripravená. A zrazu sa objavil iný hlas, odnikiaľ, taký razantný. Bol ženský, ale veľmi silný a rozhodný a povedal: nie si to ty, kto rozhoduje. Kedy odídeš, som to ja. A pokračoval: zneužívala si ma, vyčerpávala si ma, nútila si ma, ignorovala si ma. A spustila na mne úplný výlev o tom, ako som s tou entitou zaobchádzala. A keď som počúvala, uvedomila som si, že ten hlas je vlastne hlas môjho tela. A nikdy predtým som ho nepočula tak explicitne jasne. Viem, že v živote som už predtým počula: dnes by si mala odpočinúť. Ale to bolo skôr ako pocit, než skutočný zvuk.
Toto bol skutočný zvuk, ktorý prichádzal hlasno a jasne. A cítila som, ako fyzické telo, hoci bolo bez vedomia, začínalo roniť slzy z očí, pretože som cítila túto nehu a hanbu a ľútosť, že všetko, čo ten hlas hovoril, bola absolútna pravda, že som brala toto fyzické telo, toto fyzické plavidlo ako samozrejmosť a nestarala som sa oň tak, ako si zaslúžilo. A v tom momente som si uvedomila, že hoci som počúvala slová vychovávaná ako katolíčka, dom Boží a tvoje telo je chrám a všetko toto, boli to len slova. Nemala som vtelené znalosti a porozumenie tomu, čo tieto slová skutočne znamenajú. Až do tohto momentu, keď som počula tento hlas vystupujúci z tela a hovoriaci, som to ja, kto rozhoduje, kedy sa vzdáš, nie ty. Zamrzla som a potom som prosila o odpustenie. Tak mi je to ľúto. Prosím, daj mi ešte jednu šancu. Neuvedomovala som si, čo robím. Nestarala som sa o svoje telo. Brala som ho ako samozrejmosť na celý život. A nejako som sa vrátila k vedomiu o niekoľko hodín neskôr s týmto hlbokým novým uvedomením si toho, ako blízko som bola k odchodu z tejto dimenzie. S hlbokým novým vedomím a vzťahom a úctou k tomuto fyzickému plavidlu nazývanému telo. Teraz chápem, aké neuveriteľne dôležité je udržiavať a posilňovať a vyživovať toto plavidlo, pretože telo je spôsob, akým sa duch môže vyjadriť ako podstata mojej duše v tomto živote. A ak sa nestarám o toto telo zomrie. Samozrejme všetci aj tak odhodíme túto kožu, ale som to za účelom a všetci máme účel, ktorý mám naplniť v tomto živote. A spôsob, akým to robíme, je vyjadrenie ducha, čo je osobnosť. A to je možno len prostredníctvom tela, ktoré dostaneme. Ak sa o telo nestaráme, potom sa zvyšok nedokončí. Takže môj vzťah k svojmu telu sa hlboko zmenil kvôli celej tej skúsenosti, tomu poslednému zážitku na hranici života a smrti. Pretože som si uvedomila, že živé telo je entita, ktorá potrebuje hlbokú starostlivosť. A tak, starostlivosť o seba bola pre mňa predtým niečo voliteľné, zvyčajne posledné na mojom zozname úloh, zatiaľ čo teraz je na vrchu môjho zoznamu toho, čo treba urobiť. Lebo ak nie som vitálna, zdravá a v poriadku a nestaram sa o seba, akú verziu seba ponúkam tomuto svetu a tým ľuďom, ktorých milujem a o ktorých sa starám? A čo dávam ako príklad ostatným, s ktorými sa skutočne spájam? Ak chceme zmeniť to, čo sa deje vo svete, začína sa to u každého z nás. A to je jedna z hlbokých zmien, ktoré si uvedomujem, že ak chcem zdravší, vitálnejší, uvedomelejší svet, začína sa to u mňa. A teraz som za to prebrala plnú zodpovednosť. A konzultujem so svojím telom každý deň. Je to ako rozhovor s inou osobou. A počujem hlas, ktorý mi úplne jasne hovorí, čo potrebuje, čo chce robiť, čo nechce robiť. A často je to v rozpore s tým, čo by môj mozog chcel, aby som robila v ten deň. Čo je všetko o produktivite a dosahovaní výsledkov. A telo niekedy povie, áno, nie, to sa dnes nestane, len si budeme oddychovať, alebo budeme čítať, alebo si budeme počúvať rozhovor, ktorý som už dlho chcela počuť, alebo sa budeš učiť o posvetnej geometrii, pretože ťa to baví, a len preto, že ťa to baví, nie z iného dôvodu. Takže je to úplne iná skúsenosť so sebou, s týmto telom a so životom všeobecne ako následok toho posledného zážitku na hranici života a smrti. Ak je niečo, čo môžem povedať každému, kto počúva tento rozhovor práve teraz, je toto, prosím. Nezabúdajte na životne dôležitú úlohu toho, aby ste sa starali o svoje telo a vyživovali ho čo najlepším spôsobom. Začína sa to spôsobom, akým zmýšľate, spôsobom, akým hovoríte nielen k ostatným, ale spôsobom, akým hovoríte k sebe, pretože každá jednotlivá bunka vo vašom tele počúva a vytvára vibráciu alebo frekvenciu v tele, ktoré sa potom prejavuje buď v pohode, alebo nie. Takže vaše myšlienky, vaše slova, vaše pocity a nakoniec vaše činy sa všetky zlaďujú, aby vytvorili podmienku, v ktorej tvoríte a potom môžete žiť a manifestovať vo svojom svete. Takže, ak chcete zmeniť svoju realitu, začína sa to vnútornou prácou, zlaďovanie vašich myšlienok, vašich slov, vášho srdca a vašich činov. Prajem vám požehnaný deň. Ak veríte, že smrť nie je koniec, ale začiatok, prihláste sa na odber a hľadajte odpovede spolu s nami.